Či ľudia, dneska máme Bravo Stars. Je toto môj taký účet len tak na hranie. Hlavný účet mám na rozbitom mobile, takže nič. Že tu mám, že 6 Bravorov, som si to pred pol hodinkou stiahol, možno ani toľko ne. A pušujem zatiaľ Jesse. Tu som hral s El Primom, na ňom Winstreak 7. Na Nite mám Winstreak 3. Berem Jesse a Bravo bol. OK, ideme mi to vrátiť, že mi zrušil Winstreak 5. Wow. Dobre, tak to bola rýchla smrť. Aj nečakal. OK. Poďme, go. OK, mám bol. Keď tam je Brock, nechaj ma! Ty down! Easy. OK, easy win, toto bol popravde veľmi easy win. A som star player, mám moc damage! Čo ti dáva? Poďme, more, ideme, bomby. Čo new shop? Ja nechcem. Poď! Mám Winstreak 2. A zase hrajem s tým typkom, to čo je? Ja hram zase s tými istými. Vidíte? Jip. I3, 3U. Či jak sa to volá typek? I3, H, 3U. Wait. What the... OK, mám balls. Ja mám ball. Balls nie veľmi dobré. Down, keď mi ukradnete gól, vás zbijem. Easy win. Mám moc damage okolo. Si môžete na... OK, chill. Nie, dve poáre mi hýbajú do piť. Ale najlepšie sa mi hraje tu s El Primom. A ďalšie si aj dám s El Primom, prečo nie? More! Poď! Ty down! Hello! Easy, OK, Ares. Najlepší hráč. Bro, poď boom. Big 1, more poď. Hajz! OK. Yo, Braško, what's up, man? Wait. Kill. Či? To ne ja? To asi ne ja, no. Girl. More, poď. What's up, man? What's up? OK, môj stroj ho zabil. Ja mám 2 kills. Easy. No. Wait. OK, ďalší kill. 4 killy. Easy. A ja to rozhodnem, verím si. Haha, Brock je krivý. Down! Ty down! Blbec! Down mi to skázil. Time to get constructed.
Akože nehejtujem downov, hej, ale proste typek. Kill. Win! O, konečne. O, nekonečná. 19 000 a nemám moc damage. Čo ty peče. Win streak 5, konečne. No, serete na to. No, konečne tu mám. Team event. Knockout! Môj obľúbený event. No. No, dáme si ešte jeden Bravo Ball s El Primom, nech vidíte, aký som dobrý. OK, go, go, what's up, man? Brosky dostanú. Citujem MG Fitmana, petardy brosky. Ale kurde... Poď. Oh, what's up, man? Nothing! Why? No, real. Hovno! Není možné. Poď. Sap. To je jedna. I want you to see easy win. Easy. Bola rýchla. 19 000 damage. Win streak 8, tier 5. Tier. Že tier. OK, a ideme si zahrať knockout. Sorry, where I put my friend. Pekný skin. Piper, tu extrémne chcem, tu nemám ani na hlavnom účte. No poďte vy, hej. Wait, down. Wow! Shit. Easy kill! Damn. Raz som mal, že takto, že remízu. Proste jedno vyhrali oni, jednými a posledné bola remíza. Poď sem! Mrtka. No! Hovno! Typek mi vyžral kill, ja ho zbijem. Kámo, more podu za kulisie sa bytý hovno. 70 000. To mám ju na tier 5. OK, play game. Go, let's go, bro. Počkaj. Poď. Som myslel, že tam mám zapnutú pesničku, ale nemám. Som OG, žijúca legenda, host me, skáču šipky do backstage, chcú rohlík, únik, idem obiť. Nestiu, je to na tebe. Wait, jaký uhon? Jak jej uhol? Ty géňo! My mind is clear. Where will I put my friend? Wait! Typka mi vyžrala zase kill. OK. Down! Kill! Yeah, boy! Si idem skočiť. Yeah, 2 killy. No! Ne! Ty hovno, vyžrala si mi kill. Zbijem za kulisy.
OK, Stu ide. Stu. Balus, YouTube, Tut, XZ. OK. Wait. OK. OK, moja tá hovnatina zabila túto. Toho, jak sa volá, toho Broka. Uí. Poď! Yes! Typka! Tu máš, ty hovno! Star player, most takedowns and most damage. Typka, typka má, že 0, ty 13-9. OK, season question. Čo mám za questy? Čo som dostal za questy? Win 8 battles. OK, easy. Počkej, kto tam bol? Bola tam Jessie? Ne. Toto a toto môžem splniť. Akože 15 Eminems a 5 battles. To splním. A ešte... OK. Idem na to. Pome, more, ideme killing, pome, Poď! To čo je za... Kill, dobre, zabil som z nich asi najsilnejšieho. Mortis, keď s ním takto vie hrať, je to nezastaviteľné hovno. Ježiš. To ste nevideli. Ty down, Karl, musíš ho dať. To môžem odstrať toto. Som OG, žijúca legenda, Hozný. Skáču šipky do backstageu, chcú rohlík, uhni. A zase je to na mne. OK, ja som zabil jeho klona, aha. Skáču šipky do backstageu, chcú rohlík, shit, môj winstreak je dop. Ja som sa preklikol, ja som sa dať, že ne. No serem ťa. Ale toto bylo pre všetko, pre celé video všetko. Ak sa ti páčilo, like, odber. Ak nie, tak si nás serinkaj. A ja sa s vami lúčim tak cez. A keď chceš ďalšie Brawl Stars video, daj like a odber.